vážená pani Škoričová. Dovolte mi prosím, aby som sa vám poďakoval za dnešné stretnutie v mene tu prítomných delegátov a ďalších účastníkov stálej konferencie Slovenská republika a Slováci žijúci v zahraničí 2012. Mnohí z nich vážili ďalekú cestu, aby sa na stálej konferencii mohli zúčastniť a prišli sem tiež nájsť pocit hejvého domova. Dnešné prijatie v sídle hlavy štátu tento hejvý pocit mnohonásobne znásobuje. Prijatie účastníkov stálej konferencie tu v prezidentskom paláci je naozaj symbolické. Veď práve pod touto strechou tohto paláca si od vás preberajú poverovacie listiny mimoriadne a splnomocnení veľvyslanci Slovenskej republiky. Účastníci stálej konferencie sú niečo ako slovenskí veľvyslanci dobrej vôle a dnes si od vás preto radi preberú vaše poselstvo pre ich osvojenie na roli národa dedičiny. Dovolte mi pri tejto príležitosti zdôrazniť, že si vysoko ceníme, že pri vašich cestách do zahraničia nikdy neopomeniete zahrnúť do vášho programu aj stretnutie s predstaviteľmi Slovákov žijúcimi v zahraničí. Ide vždy o krajanov, ide vždy pre krajanov o mimoriadnu udalosť. Všetci na to dlho a radi spomínajú a myslím si, že dnes vám budú preto niektoré tváre tu prítomných zahraničných Slovákov povedomí. Rád by som ešte zdôraznil, že program pre ideové a materiálne investície do spolupráce s Slovákmi žijúcimi v zahraničí sú vysoko národné. A to nielen preto, že sú garantami zachovania slovenských krajín, kde žijú. Predstavujú kontinuitu generácií zahraničných Slovákov v rodinách, v ktorých vyrastajú podnikatelia, vedci, umelci, tvorivé osobnosti, ktoré teda majú už zakodované niečo, čo nazývame slovenské dejiny. Sú to tak prirodzení a zaujímaví partneri pre Slovensko tam v zahraničí. Stála konferencia sa v tomto roku koná už po 11. krát. Jej osobitý význam vidíme aj v tom, že o 2 mesiace oslávime spolu s krajami 20. výročie vzniku nášho samostatného štátu. Štátu, ktorý je dnes opravdovým zdrojom hrdosti nielen pre nás na Slovensku, ale aj pre krajinu. Cieľom konferencie je urobiť bilanciu minulého obdobia, ale aj celkovo zhrnúť poznatky a skúsenosti krajinského hnutia, poskytnúť námety do ďalšej činnosti. Aj s použitím tohto chceme v rokoch 2013-2014 pripraviť novú koncepciu štátnej politiky vo vzťahu Slovákom žijúcich v zahraničí a následne v roku 2014 až 2015 pripraviť nový zákon o Slovákoch žijúcich v zahraničí. O tom, že tu prítomní účastníci stálej konferencii sú strážcami zachovania slovenskosti tam, kde žijú, máte možnosť presvedčiť sa sám aj vďaka hudobnej a speváckej produkcii súboru Zvony zo Srbska, kde máme naozaj pozoruhodnú a rozsiahlu činorodú slovenskú komunitu. Vážený pán prezident, ešte raz vám ďakujem za váš záujem, podporu a dnes aj vašu pohostinnosť voči našim Slovákom žijúcim v zahraničí. Veríme vo vašu priaznivé budúcnosti. Srdečne vám šťastne. Vážený pán predseda, milí moji krajania, ktorí ste prišli z ďaleka, niektorí z blízka. Vždy mi robíte radosť, keď sa môžem s vami stretnúť a keď sa môžem s vami podeliť o vaše predstavy, o vaše názory, o to, ako by sme spolu mali lepšie vychádzať. Som veľmi milo prekvapený aj touto našou slovensko-srbskou mini filharmóniou so zborom. Ďakujem vám hneď teraz. Ozaj ste sa mi veľmi páčili a ďakujem vám, že aj takto reprezentujete Slovákov v zahraničí. Som veľmi rád, že po 2 rokoch sa opäť môžeme stretnúť. A že sa si stretávame v takej, aspoň si myslím, lepšej pohode. Pretože posledný rok som bol tak trochu nešťastný z toho, že sme sa nevedeli nejak dohodnúť a že úrad pre zahraničných Slovákov, ktorý bol vytvorený preto, aby sme si rozumeli, nás začal nejak vzdialovať. Veľmi rád som sa obrátil na vládu
že musíme riešiť tento problém. Som presvedčený, že dnes, keď do úradu prišiel veľmi skúsený diplomat, pán Furdík, že sa všetko zlepší. Veľmi som si to prijal, pretože zahraniční Slováci sú veľmi silnou integrujúcou časťou Slovenska a Slovákov. Záleží nám na vás, aby ste nestratili dobrý vzťah vlastní, aby ste zachovali všetky tradície, kultúrne, jazykové, ale aj iné, aby ste vedeli podporiť Slovensko a hľadať pre Slovákov dobré prostredie v obchode. Aby ste vedeli pre Slovákov v zahraničí ukázať, že vy, ktorí žijete v tejto cudzej krajine, ste nezabudli na svoju vlast a že aj v tejto cudzej krajine si vás vážia. Tým chcem povedať, že vždy, keď sa stretávam s predstaviteľmi štátov, kde žije naša menšina, vždycky si vážim, keď mi povedia, Slováci si zachovávajú svoju kultúru, pamätajú na svoju históriu, ale sú občania tohto štátu a sú občania veľmi dobrými. A za to vám ďakujem, pretože aj toto robí pre Slovensko a slovenskú politiku veľmi dobré postavenie. Ešte raz vám chcem povedať, že si vás vážim. Vážim si vašu prácu a váš, by som povedal, taký dcerský a synovský vzťah svojej rodnej vlasti, vašich rodičov, ale možno aj niektorých vás, ktorí ste len nedávno do zahraničia odišli. Prajem vám, aby v týchto krajinách sa vám darilo osobne, aby ste boli spokojní, aby boli spokojné vaše rodine. A ja sa prajem ešte k tomu, aby tie naše vzťahy boli ozaj vzťahy dobrých, navzájom si pomáhajúcich Slovákov. Ďakujem pekne. Je pre nás cťou strachtu a privoliť sa vám v mene svojom i mene úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Od prvého ustanovujúceho zasadnutia stálej konferencia Slovenská republika a zahraniční Slováci konaného v Bratislave dňa 2. júla 1999 uplynulo už 13 rokov. Delegovaní zástupcovia spolkov a organizácií slovenských menšín a komunít žijúcich v zahraničí, účastníci ustanovujúceho zasadnutia na stálej konferencie vo svojom vyhlásení potvrdili vtedy, že Slováci žijú v zahraničí, menšiny a komunity Slovákov, Slováci žijúci v zahraničí, menšiny a komunity Slovákov bez ohľadu na okolnosti svojho odchodu, ako aj miesta, kde sa našli a vybudovali svoj nový domov, sa vždy považovali za prirodzenú a nedeliteľnú súčasť slovenského národa a jeho duchovného, kultúrno-duchovného priestoru. Hrdo sa hlásili k hodnotám duchovného a kultúrneho dedičstva svojich predkov, demokratickým, humanistickým a kresťanským tradíciám a napomáhali spravodlivý zápas o štátno-politickú nezávislosť Slovenska. V tomto duchu a v miere svojich možností podporovali úsilie Slovenskej republiky o hospodárske, politické uplatnenie sa medzinárodného spoločenstva. Využívali svoju váhu a osobné kontakty pre urýchlenie vstupu a získanie plného a rovnoprávneho postavenia v európskych a transatlantických štruktúrach. Slováci žijúci v zahraničí naďalej prispievajú k rozvoju dobrých vzťahov a spolupráce Slovenskej republiky so štátmi, v ktorých žijú. To si mimoriadne ceníme a vážime. My zo svojej strany dodávame, že na vás hľadíme ako na lojálnych občanov štátov, ktorí žijete. Predpokladáme a očakávame váš pozitívny vzťah k Slovensku v zmysle spomínaného vyhlásenia z roku 1999, ale takisto aj aktívny prístup k udržaniu vašej slovenskosti. Dnes sa tu na rokovaní stálej konferencie stretávame v poradí už 11. krát. Je preto logické, že sa treba zamyslieť aj nad vývojom v tomto nepríliš dlhom, ale pokiaľ ide o politiku štátu vo vzťahu k Slovákom žijúcim v zahraničí, veľmi dôležité obdobie. Môžeme konštatovať, že za uvedené obdobie
sa kvalitatívne aj kvantitatívne zlepšila úroveň starostlivosti, kde dnes hovoríme politiky Slovenskej republiky vo vzťahu k vám, Slovákom žijúcim v zahraničí. Vo vzťahu k slovenským národnostným menšinám a krajanským komunitám v zahraničí, ako aj komunikácia a spätná väzba medzi Slovenskom a slovenskom zahraničí. Za rozvoj a upevnenie krajanského hnutia v minulosti preto patrí poďakovanie a ocenenie všetkým tým, ktorí prispeli k mnohému pozitívnemu, čo sme na tomto boli doteraz dosiahli. Téma osvedčenia. Súčasťou starostlivosti úradu o Slovákov žijúcich v zahraničí aj vydávanie osvedčení sú aj s paragrafom 7 až 9 zákona 474/2005. Osvedčenie, ktoré vydáva úrad, slúžia na účely uplatnenia si práv a výhod jeho držiteľa ustanovených osobitnými zákonmi. V roku 2011 bolo podaných 993 žiadostí, pričom úrad vyhotovil 856 osvedčení pre žiadateľov zo 14 štátov. Za 9 mesiacov tohto roku úrad prijal 698 žiadostí a vydal 663 osvedčení. Celkový počet vyhotovaných osvedčení doteraz za celú históriu je 5874. Najviac žiadateľov bolo zo Srbska, kde sme vydali 4316 osvedčení, a z Ukrajiny, kde sme vydali 1124 osvedčení. Ako vidieť, teritoriálne je záujem Slovákov žijúcich v zahraničí o vydanie osvedčení veľmi nevyvážený. Je to tak najmä z dôvodu, že vydaním osvedčenia môže držiteľ požiadať o prechodný pobyt s možnosťou cestovať, zdržiavať sa v určitom období a v šengenskom priestore, a teda o tento dokument majú záujem najmä Slováci žijúci v štátoch, na ktorých občanov sa v tejto veci vzťahujú štandardne zložitejšie procedúry. Tomuto rozumieme a chápeme to. Tešilo by nás však, keby osvedčenia bolo cenným dokladom pre každého Slováka žijúceho v zahraničí. Niečo, čo chce mať pre seba, z vnútornej potreby. Aj ako niečo spojené s jeho osobným postojom k vlastnému pôvodu. Niečo, čomu sa s prirodzenou ľudskou hrdosťou aj hlási. Výhoda nadobudnutý prechodný pobyt v spojitosti s uznaním osvedčenia a následne štátneho občianstva Slovenskej republiky neraz láka aj príslušníkov iných štátov, ktorí nemajú slovenský pôvod. Pokúšajú sa získať osvedčenie Slováka žijúceho v zahraničí, a to je zase pozmeňovanie a falšovanie úradných dokladov, ktorými preukazujú slovenskú národnosť svojich predkov v priamom rade. S týmto máme smutné skúsenosti. Aj preto sa niekedy môže zdať, že sme v úradných procedúrach príliš puntičkársky. Ak chceme udržať poctivo štatútu Slováka žijúceho v zahraničí, nedá sa však nič iné. Vieme o všetkých problémoch a starostiach, o ktorých nám mnohí z vás v súvislosti s osvedčeniami hovoríte. Chcem vás ubezpečiť, že podnikáme potrebné kroky, aby sa tie časti procedúry, ktoré je možné zjednodušiť, aj zjednodušili. A že v tomto nachádzame podporu aj vo vedení štátov a vlády. Osvedčenia sú dokumentami, z ktorých vyplývajú povinnosti aj pre ich držiteľov. A tieto povinnosti je tiež potrebné plniť. Dotačný systém. Vláda Slovenskej republiky v roku 2011-2012 vyčlenila každoročne na tieto účely štátnom rozpočte finančné prostriedky v celkovej výške viac ako 1.150.000 eur, ako aj finančné prostriedky takmer 100.000 eur určené pre realizáciu dohody medzi vládou Slovenskej republiky a Maďarskej republiky o vzájomnej podpore národnostných menšín v oblasti vzdelávania. Okrem uvedenej finančnej podpory vláda uvoľnila pre Slovákov žijúcich v zahraničí ďalšie rozpočtové prostriedky, a to v výške 223 707 eur určené na projekt s názvom Spomienka na Martina Jonáša v Srbsku. Na základe uznesenia vlády číslo 355 z 21. júna 2011 boli zo štátneho rozpočtu vyčlenené dodatočné prostriedky v celkovej výške 160 000 eur na základe bodu B1 uznesenia vlády Slovenskej republiky číslo 421 z dňa 18. júna 2008 bola poskytnutá druhá časť vyčlenených účelových prostriedkov z rezervy vlády Slovenskej republiky vo výške 132 775 eur na dokončenie výstavby a vybavenie strediska Piliských Slovákov Maďarsko, známe aj ako slovenský dom Hlinkov. So spokojnosťou a radosťou môžeme konštatovať, že stredisko bolo slávnostne otvorené 2. októbra 2012
predsedami vlád oboch štátov. Podľa časti D uznesenia vlády číslo 667 zo 6. oktobra 2009 a z roku 2011 sa v roku 2011 zvýšili účelové prostriedky vo výške 60 000 eur na generálnu opravu strechy a zriadenie podkrovaria na hlavnej budove školského strediska Jozefa Gregora Tajovského v Nadlaku v Rumunsku. Do tejto kategórie by som rád zaradil čiastku 100 000 eur na zriadenie Múzea vojvodinských Slovákov Palackom Petrovci, ktorá bola pridelená v rámci štandardného dotačného systému úradu. Rovnakú čiastku sme na tento rok vyčlenili pre tento účel. Vážení hostia, ctení delegáti konferencie. Od nástupu nového vedenia v máji 2012 pozorne vyhodnocujeme procesy a zmeny postavení slovenských národností a krajanských komunít. Analyzujeme cieľové zameranie a efektívnosť dotačného systému. Vyhodnocujeme migračné trendy v rámci Európskej únie. Pôsobnosť orgánov Európskej únie vo vzťahu občanov členských štátov žijúcich v zahraničí, najmä pokiaľ žijú niektorí zo štátov Európskej únie. Pričom prehodnocujeme aj možnosti novelizácie tzv. Pobytového zákona tým zahraničným Slovákom, ktorí sa rozhodnú žiť a pracovať v Slovenskej republike. Záujme zapojenia krajinov do tvorby nových návrhov v koncepčnej a legislatívnej oblasti sa koná dnešná konferencia. Verím, že konferencia vytvorí priestor na to, aby ste vy krajania prispeli svojimi návrhmi k tvorbe už spomínanej novej koncepcie štátnej politiky vo vzťahu Slovákov žijúcich v zahraničí a takisto aj príprave nových zákona o Slovákov žijúcich v zahraničí. Budem rád, keď prinesiete vaše pohľady k témam, ktorými sa má konferencia zaoberať. Verím, že mnohé cenné podnety vychádzajúce z vašich vlastných skúseností, Je mnoho konkrétneho, užitočného, prospešného vo vašom doterajšom snažení. Musíme však byť schopní a pripravení aj na hľadanie odpovedí na mnohé otázky, ale aj na také otázky, ktoré súvisia s fundamentami našej slovenskej témy v dnešnom globálnom svete. Aj také, ako napríklad, kto je to dnes Slovák vo svete. Aké sú parametre jeho slovenskosti? Sú všade a musia byť všade rovnaké? Je absolútnym kritérium slovenskosti znalosť našej dvojzvučnej slovenčiny. Čo s dievčatkom v Kanade, ktoré nevie po slovensky, ale kto sa hlási k víťazstvu našich hokejistov, ako si aj jej hokejistov nad reprezentáciou Kanady. Nie preto, aby niekoho ponížil, porazil, ale preto, že v dnešnom svete môže mať prirodzene bez strachu niekoľko ľudí, ktoré ho naplňajú, obohacujú a pokojne v jeho duši spolu žijú. Čo je viac ako vedomie slovenskosti? Myslím si, že slovenskosť nie je niečo, čo nás má vyučovať z prostredia, kde žijeme, ale malo by to byť niečo, čo prostredie, v ktorom žijeme s úctou a uznaním prijíma. Veď aj to známe pracovitý Slovák, než už nie je len ohrdlačený, ale úspešnej súťaži s inými úspešnými. Jednotlivec i štát. Verím, že sa raz dostaneme aj k tomu, že všetci Slováci neznali slovenskej gramoty, sa raz práve tejto gramote ako ku svojim koreňom môžu vrátiť. Veď kto vie, aké možnosti nám v budúcnosti prinesie ľudské poznanie aj v sfére učenia sa jazykov. Preto sa neodvracajme ani od tých našich krajanov, ponúkajme im, pokiaľ chcú našu blízkosť, je dobrá, žičlivá, štedrá. Veď snáď raz aj oni. Vážení zastupcovia Slovákov žijúcich v zahraničí, hostia, dovoľte mi ešte raz zaželať na záver našej konferencii úspešný priebeh, tvorivú atmosféru a množstvo podnetných myšlienok, ktoré využijeme v prehlbovaní a skvalitňovaní vedomia našej slovenskosti. Ďakujem vám za pozornosť.